Vážené pani profesorky, vážený pán profesor, milí rodičia a drahí spolužiaci. Čas plynie veľmi rýchlo a dni, týždne, mesiace a roky nenávratne bežia. Nedokážeme naskočiť na jeho vlak, na vlak času, pretože keď prichádza na prvú zastávku, tak my práve dobiehame na stanicu a ona nás nepočká, ale naopak, nezvratným tempom sa blíži k ďalšiemu cieľu. Tak to bolo aj s nami. Snažili sme sa naskočiť na vlak Gavu, ktorý sa blížil k zastávke s názvom Stredná škola. Nastúpiť sme stihli všetci, len to, že sme vlak stihli a nastúpili naň, neznamenalo všetko. Na tejto ceste sme zažili veľké množstvo nepriamych spojov a mnohokrát sme museli prestupovať na inej stanici. Museli sme preskúmať nové miesta, na ktoré sme sa dlho pozerali iba spoza okien vagónu. Samozrejme, naša cesta by nebola cestou vlakom, ak by sa nám neprihodilo aj vykoľajenie, ktoré často spôsobilo meškanie vlaku aj na niekoľko hodín. Dnes tu ale stojíme, síce ešte pár kilometrov pred cieľom, ale s očakávaniami, že náš vlak smeruje tým správnym smerom. Vlak ale nedokáže ísť tou cestou, ktorou má, ak by nemal spoľahlivého, trpezlivého a ľudského rušňovodiča. A preto sa chceme poďakovať vám, našim rušňovodičom, našim pedagógom. Mali ste s nami trpezlivosť a vytrvalosť, keď spoj k logaritmom či goniometrickým funkciám si vyžiadal to, že náš vlak mal niekedy meškanie aj 5 hodín a u niektorých dokonca ani dodnes do správnej stanice neprišiel, pretože bol odklonený. Zvládli ste aj naše každoročné diktátové vykoľajenia, ktoré niektorých zabrzdili, ale vy ste počkali, kým sme sa opäť vrátili na trať a mohli pokračovať v jazde. Niekedy ste museli prehodiť našu výhybku, aby sme nešli zlým smerom, aj keď my sme tvrdili, že vieme, čo je správne a kam ideme. Naše známky, štúdium a prácu na hodinách ste niekedy posunuli na vedľajšiu koľaj, pretože ste vedeli, že na tej hlavnej koľaji sa niečo stalo a pomohli ste nám cez to prejsť. Naše elektrické vedenie tiež nie vždy spolupracovalo a preto dochádzalo aj k elektrickým výpadkom či elektrickým skratom. Preto vám chceme povedať jedno obrovské ďakujem. Ďakujeme za váš čas, za možnosť spoznať vás nielen po profesionálnej stránke, ale aj po tej ľudskej. Ukázali ste nám, že tá cesta vlakom, tým gaváckým vlakom, vie byť náročná, ale i krásna. A často ju sprevádzajú dýchberúce výhľady, ktoré nemôže človek zazrieť len tak. Vy ste boli tými správnymi rušňovodičmi, ktorí nás povzbudzovali, aj keď náš vlak nestíhal ísť podľa harmonogramu. Vy ste boli tými rušňovodičmi, ktorí nás navigovali tým správnym smerom a ktorí pripájali naše elektrické vedenie na ceste k spoznávaniu nového. Veď predsa ako Albert Einstein povedal, študent nie je nádoba, ktorú treba naplniť, ale fakľa, ktorú treba zapáliť. Vy ste to dokázali a verím, že ešte spolu zvládneme tých pár staníc, ktoré nás čakajú. Náš spoločný vlak sa ale blíži ku konečnej stanici a pred tou najdôležitejšou zastávkou nás čaká ešte veľa nového a náročného. Verím však, že spoločnými silami to zvládneme. Preto vám ešte raz patrí jedno obrovské ďakujeme.